Vieš, prečo sa med nemá naberať kovovou lyžičkou? Možno si myslíš, že je to len mýtus, ale pravda je omnoho zaujímavejšia. Med je taký prírodný zázrak, ktorý si svoje blahodárne účinky zachováva práve tým, že má v sebe množstvo enzymov. Ak ho ale naberieš kovovou lyžičkou, ten kov môže reagovať s týmito látkami a znížiť ich účinnosť. Med tak potom stratí časť z tých svojich prospešných vlastností. V niektorých prípadoch dokonca môže dojsť aj k jemným chemickým reakciám, vďaka ktorým sa zmení tá chuť a kvalita medu. No a kto by chcel ochudobniť med jeho silu však? Najlepšie je preto používať drevenú, plastovú alebo keramickú lyžičku. A ak zrovna nemáš po ruke inú ako kovovú, kľudne si naberaj tou kovovou. Ide len o to, aby tam ten kov nebol stále a dlho. A ako si naberáš med ty? Daj vedieť do komentárov.